Termín tradičnej motoristickej akcie v Chrenovci Brusne pripadol na sobotu 29. decembra. Šarp teraz tuning špeciál, čo pôjde s nimi, nech ide a po nich pôjdu klasiky a deti. 7 minút plus 2 kola. Usporiadávame ďalší ročník tradičného, no malo by to byť štefanský pretek, ale organizačných dôvodov sme to preložili na tohoto 29. Preteka sa Classic Special Tuning, plus dávame do, aby pretekali aj detičky, trošku si zajazdili. Podmienky neboli veľmi ťažké, občas sa ukázalo aj slnko. Trať nám pomaly vysychá, vyzeralo to na väčšie blato, vodu, čiže je zima, december, sme chceli, aby bol sneh, no ale počasie neovplyvníme, tak nám to vyšlo tak. Si myslím, že jazdci sú spokojní, aj účasť je celkom pekná, diváci chodia a my sa tomu len tešíme. Okrem pomocníkov hasičov z Morovna a ďalších miestnych nadšencov, zodpovednú úlohu štartéra plnil Peter Slanina, zakladateľ tradície a tentoraz aj mechanik svojho vnuka Simona Šimka. Toto sú moje šieste závody a bol som ešte aj v Čifároch a tam som obsadil tretie miesto a motorku mám Pitbike 50. Simon svoje preteky na svojom štvortakte jasne vyhral, keď jediný jeho súper bol len 5-ročný Martin Kobálko z Veľkých Kostolian z Piešťanského okresu. Veľmi rád mám motorky a veľmi rád sa s otcinom jazdím. Na starúčkom originálnom pionieri z roku 1972 jazdil v Chrenovci Brusne aj Martinkov otec Ján. Ním nás privedol náš 5-ročný synček Martinko. Paradoxne, prvú motorku v rodine sme kúpili jemu, malú Stelu, ktorá sa prerobila, aby sa mohol ako 5-ročný začať učiť voziť. Bohužiaľ, po 2 hodinách sa naučil ovládať a my na bicykloch s manželkou sme nestihali. To znamená, že boli sme prinútení si kúpiť niečo, aby sme sa s ním mohli voziť po rolách. Začal to štadión, potom prišli nejaké motorizované bicykle s pomocným motorčekom, potom sme si kúpili niečo silnejšie a teraz na túto disciplínu pionierov sme radi, že máme pionier v rodine a bude nám robiť radosť voziť sa po celej obci. A všelikde po Slovensku. V kategórii tuning skončil na 3. mieste Peter Plachý a jeho očami, presnejšie kamerou na prilbe, vyzerajú preteky takto. Výsledky v takýchto pretekoch nie sú až také dôležité, ale do kroniky sa víťazi zapíšu. V kategórii tuning vyhral Štefan Ujheli, špeciál Jan Valík, medzi deťmi Šimon Šimko a v klasikoch minuloročné prvenstvo obhájil Erik Imre.